Ja sa ani nepamätám, kedy sa Tamara kvôli mne takto vyfintila. Ja už viem, o čo tu ide. Tie dve si niekoho našli. Toho istého? Čo ja viem. Laďo, čo chceš robiť? Budeme robiť presne to, čo by spravil každý normálny chlap. Normálne si na ňo počkáme a potom ho roztrhnem na dve polky, ako takého hada. Každej dáme jednu polovicu. Ty si normálnica, čo reho chceš? Tak tebe tu zažíva rastú parohy a ty sa na tom smeješ? Čo tu robia títo smetiali? Teraz musia preť. Ale počkaj, chvíľu a veľmi hneď odídu. No. Podívaj sa. Čo? Tamara vystúpila z auta. Čo? No teda, to je ale náhoda. Náhoda. Ako sa dnes máme? My fajn. Počkaj, ty čo s ním toľko vykecávaš? Hej! Ale o čom sa môže Tamara tak dlho baviť s nejakým smetiarom? Už viem, o čo tu ide. Tie dve chodia očumovať smetiara.